Vítajte pri našej ďalšej futbalovej besede. Čas neuveriteľne rýchlo letí a v prípade futbalového Slovana Bratislava sa zdá, že jeho významné milníky tu boli iba nedávno. Či už to bolo historické víťazstvo, slávne víťazstvo v pohári víťazov pohárov v roku 1969 v Bazileji so slávnou FC Barcelona, alebo aj posledný federálny titul v spoločnej Československej lige v roku 1992. A práve toto výročie si pripomenieme s jeho vtedajšími aktérmi a bývalými vynikajúcimi hráčmi. Na časy tohto obrovského úspechu budeme spomínať spoločne s bývalými slovenskými a československými reprezentantmi a internacionálom hrajúcim aj na britských ostrovoch, obrancom Vladimírom Kinderom. Vítaj, Vlado. Ďakujem. S rýchlo novým útočníkom Ladislavom Peckom. Vítaj, Laco. Dobrý, ahoj. A s vôbec prvým Slovákom v talianskej sérii a obrancom Milošom Glonekom. Vítaj, Miloš. Ďakujem. Páni, veríte tomu, že už to je 30 rokov, čo ste zdvihli nad hlavu ten slávny pohár v tom čase posledný federálny, pretože sa nám rozpadala federácia? Laco? Teraz už veríme, lebo prednedávno sme mali také milé stretnutie s fanúšikmi, ktorí si na to spomenuli a ja úprimne som si dovtedy ani na to nejak nespomenul, ale že už je to 30 rokov ani nie a od toho stretnutia si tak viac menej pripomínam a tie spomienky sú veľmi pekné a dobré. No, vy vyzeráte stále mlado, hoci vás spája číslica 53, ja to takto prezradím teraz. To znamená, že všetci traja máte 53 rokov a človek by to vôbec na vás nepovedal. Vlado, ty si ako na to spomínaš, na ten posledný federálny titul? Tak určite oslavy boli fantastické, zápas bol perfektný, sme vyhrali 3-0 a naozaj sme chceli spraviť tým divákom, ktorí prišli na štadión na radosť. Nakoniec sa nám to podarilo, takže sme boli všetci spokojní a hlavne sme sa možno teraz, možno pred týždňom sme sa možno s niektorými možno aj po 20 rokov videli, takže bolo to celkom príjemné, tak ako hovorí Laco. Miloš, pre teba to čo znamená táto spomienka? Tak bolo to krásne obdobie, kde sa zišla super partia chalanov, kde sme sa stretávali aj mimo ihriska a to bolo vidno a sa to prenieslo aj na to ihrisko. A stretávame sa to dnes v podstate niektorí, nie všetci, ale prakticky na dennej báze. Tak poďme to tak trošku rozobrať, tú éru spred tých 30 rokov, aspoň uvidím, že ako vám dobre slúži pamäť, ale myslím si, že dobre. S tou Spartou to bola 0-3 a tam už to vyzeralo tak dosť beznádejne, nie? Neviem, či beznádejne. So Spartou sme mali vždy problémy doma. Aj rok predtým sme prehrali 3-0 ďalšiu sezónu, ale ešte stále sme mali náskok. To bolo 45 000 divákov vtedy. A to bolo asi najhlavnejšie z toho obdobia, že nám tam chodilo 45 000 divákov celú jar, nie len na jeden zápas. Takže to bolo asi pre nás tá najväčšia odmena, alebo to zadozučinenie. Ja na to nezabudnem, na ten zápas to Spartou, pretože mali sme reprezentačný zráz, ešte vtedy ešte vlastne federálna reprezentácia, kde vlastne Slováci z nás bolo veľmi málo. A nezabudnem po tom zápase, že tie tlačovky, ktoré boli, že teda blíži sa derby so Spartou a viem, že som im tedy povedal, že no určite to nebude tak ako minulý rok. No a bohužiaľ bolo. Takže nezabudnem na to. Vlado? Tak samozrejme, nás to bolo určite nešťastný zápas. Chceli sme ten zápas zvládnuť a pre takou kulisou hlavne. Bohužiaľ sa nám to nepodarilo, ale myslím si, že sme si to vynohali po tom posledným zápasom, takže potom sme to neľutovali. Samozrejme, ten zápas bol taký, že nechceli sme ho prehrať. Zo Spartu už vôbec nie, ale bohužiaľ dopadlo to. Áno, s tými Vitkovicami potom, to nebol taký atraktívny súper ako Sparta, ale vtedy ste ten výsledok úplne otočili. Bolo to 3-0 vo váš prospech a to vlastne rozhodlo o tom titule. Tam tiež bolo asi 35 000 ľudí vtedy. Nemá sa viac, to bolo vypredaný štadión, tam 45 000 ľudí, ešte viac, bolo vypredaný. Myslím, že tam bolo viac ako je kapacita. No. Viac ako je kapacita. Nebol tam veľký ten psychický tlak vtedy? Ja neviem, ja som bol ten zápas na lavičke, ten posledný, lebo som sa týždeň predtým zranil v zápase, celý týždeň som netrénoval, ale ja si myslím, že sme si to nepripúšťali a tá sila a tá pohoda celú tú sezónu bola taká, že sa to zvládne a hlavne sme mali Peťa, ktorý to aj ukázal v tom zápase. Áno, to je veľmi dôležitý faktor, Peter Dubovský, ktorý žiaľ tragicky zahynul, nie je tu medzi nami, ale výrazným spôsobom sa pričinil vlastne o ten posledný federálny titul. Ako sa hralo s Petrom, Miloš? Tak Peter bol výnimočný futbalista. Pre všetkým bol to super chalán, ktorý pred cudzím prostredím vyzeral veľmi uzavretý, ale vedel sa zabávať a na ihrisku
ako hovorili Taliani, bol to Fori Gioco hráč, proste ten rozdielový hráč, ktorý vždy vedel niečo vymyslieť, vedel dať gól, proste kľúčový hráč. Tak nie, nadarmo si ho potom neskôr vybral Real Madrid. Presne, takže Vlado, ty si vlastne veľmi úzko s ním ako strednopoliar. Vlastne ty si bol obranca alebo strednopoliar, lebo ty si bol taký univerzál. Najprv som bol útočník, ale potom v mladšom dojazde už ma, respektíve do mladšieho dojazdu som bol útočník, ale potom už ma dávali tak viacej dozadu, alebo respektíve hrával som viacej aj v zálohe. My sme bránili jeho útočník. Áno, áno. Čiže defenzívny záložník, dá sa povedať. Lebo Laco nevedel, akože útočiť, tak kvôli tomu, preto som musel viacej útočiť. Nie, ako hovorím, tak s Peťom sa mi spolupracovalo dobre, tak ja som s ním prakticky bol aj na izbe, spolu sme bývali aj v reprezentácii, aj v Slovane, takže sme si vychádzali veľmi dobre a škoda, že není medzi nami. No, keď sa pozriete na tú partiu, ktorá vlastne vtedy vybojovala tento titul, tak ktorí hráči by stáli za zmienku, ktorí naozaj boli ako veľké osobnosti, pretože bol tam Jaro Tymko napríklad, bol tam Šaňo Vencel mladší ako brankár, mohol by som tu tie mená, vlastne Ondrej Krištofík, Lanc, no nechcem niekoho zabudnúť, ale ako, čo vás tak stmelovalo, že ste toto dokázali, pretože tá rivalita s tými pražskými S tu bola vždy ako obrovská a vy ste to dokázali na konci federácie. Hlavne bolo asi, čo si povedal na začiatku, že máme 53 rokov a my sme boli viac menej dokola taký ročník. Áno. A rozumeli sme si ľudský, futbalovo a to, Miloš hovoril, že sa to prenieslo na to ihrisko a to bol hlavný ten element, že sme išli i taká naša generácia za tým úspechom. Vtedy bol trénerom Dušan Galis. Aký bol tréner? Tak by som povedal, že poňal to z také inej stránky, že bol skôr coach ako tréner a dokázal nás pochopiť na tom ihrisku a v tej dobe vlastne pochopil to, čo vlastne, aký má káder v ruke asi a robil to dobre. Čiže tú metodológiu robil skôr ako Vlado Valovič? Alebo... Tak to neviem, akože posúdiť asi tréningy áno, ale on bol taký, dokázal vyhecovať tú kabínu, dokázali zavrieť oči vtedy, keď mal nad určitými záležitostiami a to v tom vlastne bol veľký. Áno, vy ste, ja som to spomínal na začiatku, vy ste boli všetci aj československí reprezentanti, aj slovenskí. Zohral tam ten faktor tej skvelej úrovne v Slovane naozaj tú rozhodujúcu úlohu, že ste sa dostali teda aj do ešte federálnej reprezentácie a potom neskôr kontinuálne ste pokračovali v slovenskej? Vlado. No tak ja som iba ja reprezentoval, síce som bol na zrazok viacejkrát akože v bývalej Československej federácie, ale ja si myslím, že určite prakticky sme potom v slovenskej reprezentácii tvorili gro zo Slovana, takže keď to zoberieme, tak bol prakticky čo hráč, tak toho skoro reprezentant. Takže ja si myslím, že tá partia za prehod aj do tej reprezentácie a tým pádom sme fungovali aj na jednej, aj na druhom fronte, takže akože určite boli sme sa vedeli pochopiť. Lož? Tak ja si myslím, že predovšetkým to bolo úrovne celkovej celej federálnej ligy, že bola strašne ťažká, takisto ako bola ťažká druhá liga vôbec a tá konkurencia ťahala nás dopredu a aj všetky ostatné mužstva, hlavne asi tá rivalita Češi-Slováci, ale aj derby s Interom a s Dunajskou Stredou a každý hovorí iba o týchto zápasoch, ale pre nás boli strašne ťažké zápasy. Hradec Králové, Budejovice také, že kde sa ťažko vyhrávalo. A tie sme predovšetkým zvládli a to bol ten základ toho úspechu. Laco? Ja, hlavne sme si získali rešpekt u tých českých hráčov, hlavne v Sparte, ktorí dovtedy tvorili gro reprezentácie a my sme sa tam dostali viacerí z toho Slovana. Takže už zistili alebo nás prijali tak trošku ináč. Aj tie zápasy potom už boli iné a bolo to vidno aj na ľuďoch, aj keď sme my prišli do Prahy a už nás poznali aj ľudia a hráči a už aj oni nás brali trochu ináč po tých troch rokoch v tej reprezentácii a myslím si, že aj oni cítili, že je to mužstvo, ktoré môže ich zdolávať a tak aj k tomu pristupovali a tak sme sa aj hecovali v tej reprezentácii. Ako vás potom aj v tej reprezentácii brali, pretože vieme, že keď sme boli majstri Európy, tak tam bolo gro naozaj Slovákov. Tam boli, myslím, že 9 Slováci v základnej zostave v tej jedenástke, keď ste hrali vy za československú reprezentáciu. Ako vás brali vlastne naši bratia Česi?
Miloš? Ja si myslím, že my spolu vychádzali skutočne veľmi dobre. Ako, mm-hmm. Či so Sparťanmi, alebo so Ostravákmi, tam sme boli takisto partia. Bralo sa to profesionálne. Keby si mal niektoré mená, tak spomenul, že kto tam vtedy bol, aby sme to pripomenuli našim... V tej prvej fázi, keď som akože ja začínal, tak tam bol tam Tomáš Skuhravý, ešte mm-hmm. vlastne Pepo Chovanec a vlastne táto garnitúra, potom sa to trošku omladilo, bol tam Jirko Novotný, Horsigl, a boli tam Kulovci, Knoflíček, ale my sme spolu skutočne vychádzali veľmi dobre, akože boli sme kamaráti, tie zrazy prebiehali tak, že tak dnes to už môžem povedať, že robili sme vylomeniny a chodili sme von, čo sme nemali a... Takže akože vychádzali sme fakt dobre. Ale podstatné bolo, že na ihrisku ste odvádzali 100% výkon. Asi to bola podmienka. Hej. S tebe sa s kým dobre hralo, ako z tých čias, Vlado? Okrem toho Petra Dubovského, ktorého si spomenul. Hovorím, že ja som to bol jeden zápas, takže pre mňa to je ťažké. Tak ja som, tak určite sme sa poznali z ligových zápasov, takže nemal som nejaké vytipované hráča, s ktorým sa mi hralo nejak dobre. Akože, hovorím, tá partia bola celkom dobrá aj v reprezentácii ČSFR, takže ako, ja si myslím, že tam problém nebol žiadny. Láco, ty si tam mal väčšiu konkurenciu v tom útoku? Áno, tak my sme tam v podstate sa dostali už cez 21, kde som hral za federálnu reprezentáciu, ale potom my sa, jak Miloš hovorí, dostali s Horstom Siglom, Pavel Kuka, čo boli útočníci a ja som zažil ešte iba Knoflíčka, ktorý bol pre mňa najväčšia konkurencia a aj vzor. Áno, áno. Takže pre tých útočiacich, no a hlavne tam bol Tomáš Kuhravý v útoku, čo bol v tej dobe. Bombero. Tak hrať s ním, to bol zážitok a hovorím, bolo nám aj ľúto asi, že sa tá federálna liga rozpadla, lebo tá konkurencia a ten futbal bol trošku inde. Nakoľko vám otvorili tieto úspechy dvere potom možno aj do sveta? Lebo ty si, Vlado, pôsobil, ja som to spomínal, v anglickej Premiership. Tam sa málo kto dostal. Neviem, či si aj nebol prvý Slovák, ktorý tam prvý, bol? Prvý Slovák vôbec. Takže tak, ako som povedal, že Miloš bol prvý Slovák v sérii A, tak ty si bol vlastne v Premiership za Middlesbrough. Áno, áno. Tak ja som mohol pristúpiť aj 2 roky predtým do Lestred, vtedy sa nejak kluby nedohodli, už boli aj nejaké podmienky dohodnuté, len bohužiaľ sa kluby nedohodli, takže tým pádom som musel 2 roky počkať a tak samozrejme to bolo to ťažké, sme chodili po skúškach, akože samozrejme nebolo to také jednoduché, hlavne potrebovali sme pracovné povolenie, či tým pádom som musel mať odohrať tých 75% zápasov v reprezentácii, takže ono to pracovné povolenie bolo na niečo podmienené. Čiže nebolo to jednoduché, ale som rád, že to tak dopadlo, že som tam naozaj bol. Ako si si zvykol, lebo tam aj tá jazyková bariéra na konci zrejme, či už si vedel po anglicky? Nevedel som. Tak, naučil som sa, hlavne samozrejme začiatky boli ťažké, ale ja si myslím, že do takého skvelého klubu, aj späť v tej dobe, jak tam boli Ravanelli, Junino, takže tam boli naozaj svetoví hráči. Prakticky Ravanelli bol najlepší platený hráč v anglickej lige, čiže o niečo tom svedčalo a samozrejme ja som iba obkúkaval, možno, že ticho závidel. Som prišiel zo Slovenska, ktoré bolo malé, ktoré možno niektorí Angličania nevedeli, že kde je Slovensko, takže pre mňa to bolo veľký zážitok. Musel si im to vysvetľovať? Musel som. Keď som išiel na reprezentačný zájazd, tak prakticky v tej dobe bola v Jugoslávii vojna a oni si mysleli, že ja ostanem bojovať. Takže... Áno, ja viem, o čom hovoríš, lebo ja som v tom čase bol korešpondentom Československej televízie v Poľsku a tam mi stále hovorili, že český korešpondent, ja hovorím, nie, ja som Slovák, ja som slovenský korešpondent. Ale nevedeli to pochopiť, tí Poliaci. No, ako to bolo u teba, Miloš, lebo v tom Taliansku to je tiež istá bariéra jazyková. Ty si hral za Anconu. Ako dlho si tam pôsobil? 2 roky som tam bol. A tá taliančina je trošku ľahšie, akože. Ale určite je to ťažké, že človek príde, nevie reč, nevie nič, tie začiatky sú skutočne ťažké. No, ako si zvykol na tú úroveň, lebo tá talianska liga je považovaná za tých medzi top 5 v Európe, zobrali ťa hneď medzi seba? Tak zobrali ma, pretože tam je to o tom, že keď ste cudzinec, tak mali by ste byť lepší ako tí domáci a tam to platilo násobne, pretože to bola ešte doba, keď vlastne mohli hrať len traja cudzinci a v každom to jednom ústaví bolo 5-6, takže v tom čase to bola akože veľmi ťažká súťaž a každý zápas bol ťažký. Áno, čo ti to dalo vlastne tá talianska liga?
No tak dalo mi to každý zápas v krčoch skončil, že sa trénovalo úplne inak ako u nás a ďaleko väčšia intenzita na tie zápasy, ale proste tá atmosféra tam a tí ľudia, ako to človek nezabudne. Hej. To, potom si človek uvedomí, že ako sa má vlastne niekde inde dobre, keď tam nemôžete ísť na ulicu nikde, že to je tá daň za vlastne za slavu. Laco, tvoje kroky zo Slovana potom viedli kam? Ako ty si v zahraničí vlastne do takýchto... Zo Slovana do Slovana. Do týchto superlík si sa nedostal? Nie, dva týždne bol mimo. A neboli, bohužiaľ, neboli ponuky? Boli, však mal som ísť aj do Španielska, aj do Anglicka, ale bohužiaľ, ako hovoril Kindio, život prináša také veci, nikomu to vyjde, nikomu nie. To je škoda, lebo bohužiaľ. Dnes by sme možno ti stavali niekde pomník, ale... Tak ale jeho teraz stavajú, chodí po Slovensku, jeho každé všade ľudia poznajú. A okrem Slovana. Tu nepoznajú ani nás. No dobré, po takom hráčovi a trénerovi, však si aj trénoval, ako nikto nesiahne v dnešnej dobe? Uvidíme, čakám, dúfam, že áno. Áno, čiže teraz... Ja, ale je to ťažké. Teraz oddychuješ teraz? Áno, teraz som oddychoval a už dosť dlho. Zle telefónne číslo. Áno, potom na záver dáme reklamu. Lebo Karel Šíp, čo má tu všechno party, tak keď tam príde nejaký host, tak on povie, že keď sa niekto takto postiažuje ako ty, že práve nemá prácu, tak povedal, no, že zajtra zazvoní telefón a príde nejaká ponuka. Tak dúfajme, že aj keď odvysielame túto reláciu, takže možno niekto zazvoní. Dúfam, že niekým. Zavoláme. Tak teraz trošku vážnejšie, páni. Ako vidíte dnešný Slovan? Pretože predsa len, keď ja tu mám tú súpisku, no tam ani neviem, či tam bol vôbec nejaký cudzinec v tom čase. Bol jeden, hej, pol sezóny. Harui, no to je jediné meno. Ale teraz, keď si zoberiete tú zostavu Slovana, ja si neviem nájsť nejaký vzťah k tomu, lebo keď tam vidím, že Čavrič a neviem, bez urážky, ako nechcem nikomu ublížiť, alebo Medvedev, alebo tak, mne tam stále chýba, tí odchovanci mi chýbajú, to, čo Slovan vždy bol tým typický, proste, že mal tých odchovancov. Vlado, ako to ty vidíš, túto cestu, ktorou sa vydal Slovan? Ťažké. Tak samozrejme, aj keď to zoberieme, tak nikto prakticky z nás bývalých hráčov možno nerobí v štruktúrach klubu. Mm-hmm. Je to smutné. To je smutné. Naozaj, tých hráčov, dajme tomu, aj keď sa poprechádzajú možno po meste, nikto ich nepozná. Akože, tak, jak možno poznali nás, akože teda sa nechválime. Bohužiaľ, je to realita, lebo aj tých chalaňov poznali, akože nielen diváci, ale poznali tí ľudia, ktorí, ja neviem, robili v krčmách a takto. Presne. Čašničky. Aj. Teba. A hovorím, že dneska, akože proste je tam naozaj všetko cudzinci. My sme si teda zrobili srandu, že dajme tomu pred, že čo bude za 10 rokov, že kto bude chodiť dávať za starých pánov, alebo internacionála Slovana. Áno. No koho zavolajú? No, to je dobrá otázka. To je dobrá otázka. No. Kde ho zloženú? Kde ho zloženú? V ktorej časti Európy? My už nebudeme chodiť dávať, lebo my už budeme na vozíku, či? Neviem ako ty, ale vlastne ešte dobré. Čiže hovorím, áno, aj mne to chýba, akože samozrejme odchovanci, možno keď tí odchovanci tam hrajú, tak hrajú možno 2 sezóny, 3 sezóny a potom odídu preč. Lebo vidia, že proste, alebo možno, že aj pre tých dorastencov je ťažko sa nejak vžiť, keď vedia, že do toho amústva sa nedostanú a nedostanú, že nejakú príležitosť, aby mohli ukázať svoje futbalové kvality. Miloš, je to dobrý trend toto, lebo ja neviem, kedy si bol aj strediska vrcholového športu, aj tie športové triedy a naozaj sa vychovávala tá mládež, tak, ten dorast. Myslím si, že je to udiel momentálne futbalu ako takého. Nie je to len problém Slovana, ale je to aj vo svete tak, ale je treba povedať, že práve tie menšie kluby, ktoré si nemôžu dovoliť a zaplatiť hocikoho, tak práve vychovajú tých hráčov a práve tam majú tých odchovancov. A to je vlastne to, čo v tom Slovane mi trošku chýba. Práve to, že kde v tých menších kluboch v tom zahraničí presne o to išlo, že chodili babky, detkovia a celá rodina na ten futbal a mali vzťah k tomu klubu. A vidíš tu na Slovensku takú analogiu, že bol by to aj nejaký dobrý príklad? Lebo napríklad, keď ja len takú Žilinu spomeniem, to je Liaheň, akadémia, dajme tomu. Tak určite, podľa mňa je to zase úplne opačný extrém, hej, že tiež asi to treba nejakú kombináciu toho, príklad je Ružomberok takisto, hej, tento rok, že kde je, čo je asi práca túto kolegu, hej, že ktorý tam bol takisto v Ružomberku a teraz vlastne berú z toho ovocie, takže určite to cesta je. Laco, keď to porovnáš, práca v Slovane, v Ružomberku napríklad, je v tom veľký rozdiel?
o moc veľký rozdiel. Momentálne Slovan, ja sa momentálnym Slovanom nerad vyjadrujem. Ja to chápam. Nemám k tomu aj nie, že by proste ale nefandím. Nemám keď si to zažil ako hráč ešte, no, tak som mal skôr mysli. Tak hej. Ja som tam bol dvakrát jak tréner a posledný dvakrát preč. Takže Slovanie majú svoju cestu, inú. Je to ich cesta. My s ním nikto nesúhlasíme. A keď sa pozriete na ten štadión, koľko tam chodí ľudí, tak asi málo kto s tým súhlasí a to je ich vec. A tá práca v Ružomberku je tá rodina. Uh-huh. To, čo bolo, my sme boli vtedy pred 30 rokmi Slovanie, bol to najväčší klub v Československu, Slovensku, ale keď ste tam už boli a boli vnútri, tak ste boli jak v rodine. To nikto nevie, to si myslí, že tam bolo, a práve to bol opak. Keď ste sa tam už dostali a boli ste tam, tak ste sa cítili naozaj jak v rodine. A toto je v tých menších kluboch, a toto už bolo aj v Ružomberku, kde sa postupnou cestou vyšlo. Začali sme tiež robiť akadémiu mladých hráčov, aby sme sa vyrovnali, ale teraz to dobre sklobili, že sú tam aj skúsení, aj mladí hráči. Lebo len s mladými sa to zase nedá, jak to v Žiline. A robiť to zase jak v Žiline len na predaj, tiež to nie je cesta. Takže v Ružomberku to teraz pomaly vychádza. A dúfam, že v tom budú pokračovať aj ďalej a predajú niektorých hráčov a môžu vychovávať ďalší. Bodaj by predali hráčov ale do Slovana alebo do Trnavy a žili z toho oni alebo predali Michalovce nejakého hráča do Slovana a podporol by sa aj ten vidiecký klub, jak sa hovorí. A toto teraz najlepšie robila Slavia, ktorá predala za veľké peniaze do Anglicka hráčov a kúpili 3-4 z Českej ligy. A pomohli českým klubom a majú tam znova českých hráčov. A toto je, si myslím, ten najlepší príklad. Ty si tu naznačil tú cestu, ale máme posledné 4,5 minúty do konca našej relácie, takže skúste každý z vás, páni, povedať, čo by teda pomohlo Slovanu, aby to bol znova ten slávny Slovan, ktorý tu bol napríklad v roku 1992. Vlado. Myslím si, že dať šancu odchovancom, možno naozaj pritiahnuť možno najlepších hráčov zo Slovenska a naozaj hrať, možno, že tak, jak spomínal Laco, dvaja teda cudzinci, tak, jak to bolo voľa kedy, že mohli hrať s pracovným povolením trebárs a tak by to mohlo napredovať a tým pádom by dostali sa tí hráči aj do reprezentácie a to by bola nejaká cesta. Áno, mal by tu nejaký limit, pretože koľko cudzincov by mohlo hrať z tvojho pohľadu? No, myslím si, že to by neobstalo právne, takže to je určite cesta. Koľko limit je? Len z Európskej únie to neobstalo. No, to by neprešlo určite. Ono je to ťažké. Ja si myslím, že čo by Slovanov ako takému pomohlo, by bola federálna liga napríklad. Ono je to dosť ťažké aj tých ľudí prilákať, keď boli zvyknutí chodiť na Sláviu, Spartu a ako bez urážky teraz, že prídu na Zlaté Moravce, alebo je to... Sereť. Teraz už ani nie. Teraz už asi nie. Takže... Rozpustili. Asi keby sme vedeli odpoveď, vedie aj tí ľudia, ktorí tam robia, vedia robiť s futbalom, takže nie je to jednoduché. Áno, Laco, čo si ty myslíš o tom? Aj z pohľadu tej perspektívy v prospekt napríklad úrovne celého slovenského futbalu, reprezentácie napríklad, lebo keď tam máme 9 alebo koľko cudzincov v tom Slovane, tak to asi nebude nejaká veľká liaheň pre reprezentáciu. No, tak on je problém, že 9 Slovane je v našej celej ligy je väčší počet cudzincov, jak slovenských hráčov a to už je trošku veľký problém aj pre tú reprezentáciu, ale pre Slovan je, hovorím, najlepšie nájsť si hráčov, alebo v prvom rade si musia nájsť hráčov, ktorí pritiahnu divákov do hľadiska. To je základ. Musí, jak za našich čas, keď ja som bol decko, tak som fandil Masnému a Švejlíkovi a pretelkou som čakal len na nich dvoch. Niektorí sa páčili iní hráči. Za našej doby pritiahol Dubovský niektorých hráčov, niektorých Miloš, niektorých Kindžo a zrazu tam bolo 40 000 ľudí. A toto je cesta, že nie len kúpiť hráčov a cudzincov a vytvoriť mústvo, musia tí ľudia nejak cítiť stotožniť sa s tým mústvom. Takže vytvoriť takých hráčov, že ktorý 1000 pôjde na jedného, 1000 na ďalšieho a zrazu majú 12 000 ľudí na štadióne a budú mať inú atmosféru. Hovorím, to, treba to vedieť, sklbiť. A možno moja taká záverečná otázka na vás všetkých troch. Myslíte si, že je to aj v tom, že štát nerobí všetko preto, aby podporil úroveň nášho športu a napríklad aj futbalu? Lebo hovorí sa, že futbal a hokej majú najvyššiu podporu od štátu, ale nejak to nevidno.
No toho to nejak nevidím, takže neviem, akože... No, tak tá podpora nie je žiadna. No, ten šport je bohužiaľ, a to nie je len štát, ten šport je spoločenský, úplne niekde inde, ak bol pred 30 rokmi. A to je veľký problém, nie je len futbal, okej. Mm-hmm. Tam sa ešte nájdu peniaze, ale keď si pozrite, ten futbal je stále najlacnejší šport. Mm-hmm. Kúpi rodič kopačky detskú a mají na celý rok a baví sa. Nemusí platiť haly, zimné štadióny, tenisové kurty, neviem čo je ťažké, ale celá tá úroveň a ten pohľad na šport na Slovensku je veľmi zlý, veľmi zlý. Keď si teraz pozriete, máme jedinú športovku, lyžiarku, ktorá je svetová a o tom už nemáme. A v tých kolektívnych športov a v tých prime športoch už vôbec nemáme nejakú konkurencieschopnosť. A v tých športoch, ktorých sme dosiahli úspechy, tam zase chýba tá podpora, ako v Odmyslavom napríklad veslovanie. A to je to. Je to. A podobne, no. Miloš? Tak myslím si, že to je takisto o tom, že všetko je o peniazoch. Uh-huh. Ono sa to hovorí, že nie je to tak, ale bohužiaľ to tak je. A preto my, keď tu ideme kritizovať, ja neviem, či hokej, alebo či prehráme so Švajčiarskom, no nech idú si porovnať podmienky švajčiarskeho a mládeži a všetkého, že jak sa oni tomu všetkému venujú a čo robíme my. Presne, no mohli by sme ešte dlho hovoriť a z rôznych iných uhlov pohľadu, ale ja vám veľmi pekne ďakujem aj za to, že ste si takto prišli spoločne spomenúť na ten historický úspech, ktorý bol pred 30 rokmi. A my nezabúdame a my to pripomíname a preto ste aj tu v Metropolitnej televízii, že Bratislava si to váži. Takže Vlado Kinder. Ďakujem pekne. Miloš Glonek. Ďakujem pekne. Láco Pecko. Ďakujem za pozvanie. Pekný deň ešte. Ďakujem pekne ešte raz a želám vám veľa životných aj iných úspechov. Láco, to číslo nezabudne. To číslo nezabudne. Vám, vážení diváci, ďakujem za pozornosť a budem sa tešiť na ďalšie športové témy v televízii Bratislava. Dovidenia.